Nepostrádateľný zatvárací špendlík, ľudovo povedané zicherka. Malá vec, veľká pomoc. Klasické bezpečnostné zicherky pre detičky, pevné, spoľahlivé, ideálne na rýchle opravy odevov a spojenie látok, tam, kde sa nám dostanú deti, aby sa nám nepopichali. Má to bezpečnostné uzávery. Potom máme zicherky rôzne, rozdelené podľa dĺžok, alebo je aj mix zicherok, ktorý pomôže, keď potrebujeme rôzne veľkosti. Vždy máte po ruke tú správnu. Farebné zicherky sú výrazné, hravé a kreatívne. Skvelé na tvorenie, označovanie handmade projekty či štýlové detaily. Bezpečnostné pre deti, ako som spomínala, so spoľahlivým uzáverom. Vhodné napríklad, keď chceme plienku, detské oblečenie zopnúť. Zloženie majú kvalitnú oceľ alebo poniklovanú oceľ pre pevnosť a dlhú životnosť. Niektoré varianty majú aj farebnú povrchovú úpravu lak. Čierne väčšinou. Či už opravujete, tvoríte alebo potrebujete mať istotu, že všetko drží na svojom mieste, zicherka je klasika, ktorá nikdy nesklame. Nájdete ich u nás v Levíku alebo online na www.levik.sk.